Jeden recept a dve nezabudnutelné dobroty, slivkové gule a makové šúľance. Cesto je jednoduché z varených zemiakov, ovocie môžete použiť akékoľvek sezónne a mak prípadne zameniť za opráženú strúhanku, gránko alebo orechy s maslom a cukrom. V šupkách uvarené a poriadne vychladené zemiaky očistíme a nastrúhame najemno na doske na osolenú múku. Na zemiaky rozklepneme jedno vajce a rukami vypracujeme cesto do tvaru valca. Múku pridávame postupne, inak budú gule tvrdé a to nechceš. Slivky umieme, nakrojíme, vyberieme kôstku, ak sú príliš kyslé, vložíme dnu namiesto kôstky malú kocku cukru. Z cesta odkrojíme koliesko, v pomúčenej dlani ho prstami rozcapkáme na tenšiu placku a vložíme dnu slivku, spojíme a vyguľame guľku. Zo zvyšku cesta narobíme šúľance. Medzi tým nám už vrie v hrnci osolená voda. Gule do nej vložíme a keď vyplávajú na povrch, ešte ich pár minút povaríme. Potom ich vyberieme a dáme do pomastenej misky. Alebo i hneď podávame preliaté maslom a posypané maskom a cukrom. Dorobíme šuľance a hotovo. Ulož si recepty, kým zo sliviek bude slivovica.